Som ťa čakal. Dobre. Čo mám povedať? Počkaj, nepýtaj sa, ja tu hádnem. Super, cítim sa dobre. Počasie ako minulý rok, už je to OK. Takže dáme to, mám taký pocit, že prežijeme. Fijúke, ty sta čeresne tri. Ahova, nejsť ak minulú čeresne. Čeresne, všetkne športem brek. Ty, asi, tam ja sa odmanoviť. Ja mi čeresňu kveľa tak bicykli zní. Hazíš. No, kezik mi ich ecer. Fijúk, ahova, nejsť ak ani čeresnejš. Čeresnejšek sretne kveľa tak športem. Joj, de rendešek vatok. Nem, moškovám, milyen volt? Keďže nie si teraz v obchode, kto teraz dozerá na obchod? Nikto. A čo na to povie šéf? Neviem, ja mám voľno. Joj, tak. Nejaké, niečo chceš povedať? Nie. Nie? Zajte mi nevolaj, nejdem s tebou bicykel. Aby sme si pozreli aj bicykel. Oplatí sa. Je na predaj za 200. Táto častu. Ale za 200 kg len pedál. Dobre. Dole mi pojmy. Dobre, išlo. Čo rešvať? Ne. Nemým nečkoď. Jo. Jo, jo. Čakuj, ja sa ešte ten pecik. To je toho minke, ten? Sem, pe ty minke. Igen. Egy sa tátra. No, spúšť. Jaj. Vážení pánia, bratia, sestri, Kristu. Naše okolie skrýva krásny potenciál aj na horskej jazde. Hláste sa, kanceláriu. Pod kopcom. Tak partia parádna. Čo viac treba, počasie vyšlo. Áno, vietor nevadí? Niečo. Ešte sa nám fúka oproti, nie? No, áno. Lebo keby nás tlačilo, to by... Bočný. To nebolo. Ale pohode. A zešli obu tam aj. Igen. Stop, ešte niečo som zabudol povedať. Chcel som ešte dodať, že máme dobré bicykle za dobré ceny. Takže keď niečo, volajte. Ešte nejaké posledné slova? Hej, vidím Zuzu Domkovú. Zuzka! Ako sa ti jazdilo? Veľa. Fantázia? A ešte keď som vedel, že tu ste... No, Zuzo a Bužo. 11.32. Ako dneska? Parada. Zvládáš? Jasne, parada. Daj, nemecký. Nemecký? Hej, daj. Dáme niekomu preložiť. Dobre. Also, heute die große Tour von der Tatra zurück nach Moldawa. Super organisiert, super Leute, gutes Wetter, top.